Tento program na vašej obrazovke prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre. Takže pokračujeme ďalším diskusiou. Neviem, či ideme postupne, prihláste sa prosím vás do diskusie a stručne, jasne, pani Ovoštiaková. Chcela som sa vás pýtať na cestu Banského Dvora, konkrétne na Rúpolsku, tá sa už pred niekoľkými mesiacmi prepadla tam. Ktorá? Z hlavnej cesty od Lučka na Rúpolsku. Prísokrúce. Áno. Tam je vypracovaná cenová ponuka, mohlo by sa to riešiť. Pretože tam je dosť problém, tá rúra, čo je tam prepadnutá, je tam dosť veľká cena, ale to by sme chceli vlastných prostriedkov, ale vychádza to skoro takmer na 6000 opravy. To je dosť? No je dosť, ale je to problematické vychádzať, pretože to budeme musieť poriešiť. To vlastne, to čo ste sa spýtovali z tých údržby ciest, tam môžeme z týchto investovať. Kedy sa asi predpokladá? Do konca roka vlastne, alebo? Do konca roka. Tiež by som sa ešte chcela spýtať, ako funguje separovaný odpad v Kohutove. Tam boli podnety, že sa neodváža pravidelne. Separovaný odpad v Kohutove by mal fungovať takisto ako v každej inej takejto lokalite. Mal by tam byť na základe vrecovaného odpadu. Čiže každý druhý týždeň sa, teda každý mesiac sa odváža? Mal by sa podľa zberového kalendára. Máš informáciu, že neboli pravidelne? Spomínali teda, že nebol odvezený. Bolo by dobre, keby obyvateľia z Kohutova, keď má si, nech si vyzdvihnú. Ale ich zaujímajú sem, keď... Veď vidíš, nech si vyzdvihnú zberový kalendár. Ako na, čože? To hľadám majú zberový kalendár. To ja neviem, či majú, ale je na internete, je isto takisto tu vytlačený. Tak nech si vyzdvihnú zberový kalendár a na základe zberového kalendára ako takého v ten deň, ak nepríde im napríklad do jednej hodiny prevziať separovaný zber, volajú na obecný úrad. Ako... Oni mali nie tento cyklus, čo bolo zmeľový, ale ten predtým mali nejaké výpadky, lebo ani nám neobviezli. Ale to treba vedieť. Som viac miest, že to mali nejaké. To nezmestilo, nestihli. To ja neviem. To nás ako takto nezaujíma. Je potrebné to poriešiť, ako náhle takéto veci naši občania zistia, treba volať na obecný úrad a my to musíme poriešiť so zberovou službou. Dobre, máme termín na stretnutí k rozpočtu? Nie, zatiaľ nie. Ale budeme to v polovici novembra. Bolo by dobre, keby ste si dospeli rozmysleli, že čo sa do rozpočtu, a bolo by dobre aj dovtedy, keby ste tie svoje námietky a tie pripomienky alebo návrhy na rozpočet doručili aj mailovou formou, aby sme to mohli aj zapracovať, aby ste sa tam aj hneď pri rozprave o finančnej komisii aj tam našli. Aby sme ho netvorili priamo na mieste, rozumieme si. Čo sa týka predkladania podkladov k zastupiteľstvu obecnému, že by ste nám ich naozaj nemohli skôr posielať a nie 3 hodiny predtým, hlavne napríklad aj tento prenájom, lebo pečiatky sú tam z júla a augusta, takže myslím si, že bol tam priestor zaslať ich skôr. No určite, ale takto s tým prenájom nie je problém. To nie je len prenájom, aj ostatné podklady. My to poriešime jednoduchým spôsobom. Dobre, ďakujem. Môžem ja? Nech sa páči. Nebol na poslom zastupiteľstva prislúbený merač rýchlosti, čas v rúdnej báne. Stále není. Viem, že to máme sklas, len takéto veci poviem pravdu, ako je, ako náhle nás slavia, dajme tomu tých 40 000, takéto drobnosti, fakty sme sa snažili neriešiť. Ani nevieme kedy, lebo... Ako náhle nás slavia, tak dáme, lebo to je 3000 eur. Vidíte, cesta, ktorá ohrozuje ozaj. Tam fakt sa zle vychádza, pani Olšeková má pravdu, tak je prednejšie ako... Dobre, ďalej, za pani Adamskou tečie voda, je tam jarok a chýba tam kus betónového odvodňovacieho žľabu. Je možnosť to tam dorobiť, to bolo by super, keby sa to spravilo.
aby to tam neporušilo. Lebo na kuse je a potom na kuse není zase a zase kus je, kus nie je. Čiže aby sme to tam nejak podchytili. Musíme tam ísť, pozrieť, zmerať, narozpočtovať, koľko to bude stáť, ja neviem povedať teraz. Dobre. Cesta Jalšová, je nejaký plán, že by sme ho vedeli nejak zahrnúť do rozpočtu, alebo teda naplánovať aspoň rekonštrukciu, opravu, lebo tá je v dosť zlom stave? Bolí sa nám rádi niekedy? Ja viem, ale aj toto je dosť. Bolí sa tam, kde býva pán Bača? Problematické. To je ešte proti tomu. Ja viem, že každú cestu treba opravať, ale treba sa dohodnúť, čo navrhnete, my budeme robiť. Ktorú cestu, treba si spovedať priority. Ale vravím, prejde... Aspoň do nejaký poradovník vytvorí, alebo niečo, keby sa spravili, aby tie ľudia ma nejakú trehal, lebo takto sa ja neposunie vynikne. Alebo ja ho spravím, ale vravím, že jasne, treba spraviť poradovník, ale to musíte vidieť. Môžem... A ešte posledná sa chcela, ako to skončilo s tým mostom dole, čo sme podávali tú žiadosť. Most ako taký, to som už vtedy, neviem, či som vrál, podstúpili sme do druhého kola, podľa všeobecných podmienok je to v poriadku, len všetko, všetci majú home office a všetky posielajú, len sa predĺžuje. Tuto neposielajú, že sa predĺžuje, ale prišlo, že uspeli sme ako v prvom posudzovacom kole a postupujeme ďalej. Čiže nevieme nejaký termín, kedy budete druhé kolo? Neviem termín. A tiež nás to tlačí, pretože dotyčný človek, ktorý tam býva, potrebuje si cez zimu dovieť, na zimu dovieť drevo, tak uvažujeme s tou treťou variantou, čo som aspoň teraz spraviť tú provizornú cestu z Hlušiny. Len tá, tu nám tiež naceňujú. Ale viete, ja viem, že tí ľudia, ktorí tam bývajú, asi oplotili obecné pozemky, tak nesúhlasia, už som mal s nimi jednanie, ale bohužiaľ budú musieť. A ešte sa chcela spýtať s tou vodou v Banskej Bystrici, ako to skončilo, oni si tam mali osadzať tie vodomery? Ako to osadzajú sa priebežne vodomery a takisto, škoda, že tu nie je pán Krumel, ten sa ospravedlnil. Boli sme spolu na Stredoslovenskej vodárenskej u technického riaditeľa a tam vlastne v marci by mala byť nová štúdia vypracovaná aj so zásobovaním Banskej Odruše. A tie vodomerné šachty, čo ste mali... Priebežne sa zamontujú vodomery. Čiže robí sa to, ne? Mám, ja neviem, koľko, ja neviem z hlavy povedať, ale chodia. Priebežne tam montuje vodomery pán... Bočko. Ďalej do diskusie. Nech sa páči. Neviem, či boli obyvateľia tej dopytu nad jednotou, či boli na obecnom úrade, lebo slúbili, že si ten prídu niečo vydiskutovať, neriešili nič zatiaľ, no? Neviem, čo by som chcel. Chodník nejako spevniť, prispieť na to, pani Kubalová ma oslovila. Pani Kubalová bola, ja tak to poviem. Takisto tie priestory, ktoré sú tam, má vo vlastníctve ja so ženou, čo by bol bývalý zelovod. To, čo som vravel, že ja poriešim, čo sa týka toho pána, čo sa neschválilo teraz, priestory sa uvoľnia z pizzerie a dáme mu tam priestory. Pani Kubalová, ja som vysvetloval na domovej schôdzi, že chodník ako taký je súčasť domu. Prečo by mal prispievať obec na súčasť domu? To by mohol každý dom prísť tým pádom a povedať, táto podstienka je naša, správte nám to. Ja som to vysvetlil, ja viem, že využívajú to tí ľudia, ktorí stoja na zastávke, akože. Záleží na vás, či sa na to prispie, alebo neprispie, ale prispievame do cudzieho majetku. Pán Celaja, povedi naši, neviem. No ale tu je stavbár, vy ste stavbárka, teoreticky, aj prakticky. Viete, o ktorý dom sa jedná? Ten chodník a tie schody sú súčasťou stavby? No, je to stavnená plocha, čiže to sa zahrnuje do stavnenej plochy. A sú v rámci rodinného domu, alebo bytového domu. Alebo spoločného domu. A vlastne vy, keď sa chcete dostať do tých predajní, a takisto keď sa chcete dostať do vchodu, sú tam schody a chodníky okolo domu. Je to súčasť toho domu?
ako je to evidované na katastri? To je na katastri to nemusí byť, to, čo by sa bavili napríklad, že si niekto zateplí má dom a potom oštrelí, ale to podľa mňa je to súčasť, tam nie je geometrický plán, to ja neviem. Musím to naštudovať, neviem, musím sa to pozrieť. To bol môj názor na spoločnej schôdzi, že obec v tomto prípade nemá prečo, lebo dobre, my bývame číslo dome 294, nemáme vysporiadaný pozemok, pozemok je obce a ja poviem, dobre, my máme rozpadnutý chodník okolo domu, ja chcem, aby ste nám opravili, lebo je to váš pozemok. To je pravda, aby to nespustilo lavinu všetkých týchto bytových domov, ktoré majú pozemky obce ako prístupové cesty a každý povie, že opravte nám teraz pod stienku, za chvíľu tu budú bleskozvody, fasády, vody. Neviem, akože tiež, ako v prvom rade tento bytový dom si myslím, že by si to mali diskutovať z, že tam je jednota teraz a neviem, či tam ani predajný dom. Ale pozor, jednota je nájomník, takisto pizzeria je nájomník a potom je tam pani... No, to je vlastne súkromné osoby. Súkromné osoby, nevyslovene. Nie majiteľia bytov, čo sú tam, ale súkromné osoby. Nie, súkromné osoby. Tak sa musia, to je kvázi obyčajné... To je spoločenstvo vlastníkov bytov plus nebytový priestor. Rozumieme sa. A ja som vysvetloval, lebo z tých bývalých, kde mala zelovo s manželkami, my sme to odkúpili riadne, takisto ako ostatní. A aj mne by bolo jednoduchšie povedať, áno, opravte nám to obec. Ale vravím to, čo ty vravíš, potom ja poviem, dobre, tak nám opravte po stienku v činžákovom dome, kde ja bývam. Prečo nie? To povie ďalší dom, ďalší dom, ďalší dom. Pani Božia. Tam je ale aj autobusová zastávka, takže treba aj tak asi trošku porozmýšľať, lebo či to obec má autobusové zastávky v kompetencii, tam autobusové zastávky má v kompetencii. Môžeme v tej autobuse, môžeme nás spraviť z tej budovy prístrešok? To nie, myslím, ale spevnenú plochu tam. Spevnená plocha, to budeme musieť tiež riešiť, lebo si zoberte, že tam sú jamy také, že tam by sa zisiel viasko. No ale takže, či to sadka nemá ako tiež si autobusové zastávky? Nie, sadka zastávky, nemá s autobusovými zastávkami nič spoločné. Nie. Autobusové zastávky sú vo vlastníctve obci. Obci, no to som ako si myslela. A autobusová zastávka, neviem, či je tam oficiálna, alebo je to len na zastavenie. No. Viete, lebo autobusová zastávka je prestrešená. Na znamenie. Alebo na znamenie. Na druhej strane, tak je na druhej. Áno, ja rozumiem, ale na druhej strane máte označenie a označenie, ale na druhej strane máte strišku. Je to na znamenie. Ja nemám problém, ako náhle odhlasujete, že spraví bytové spoločenstvo vlastníkov bytov plus toto a na základe toho, že sa tam nachádzajú ľudia, ktorí chodia stoja na autobusovej zastávke určitú čiastku, len aj tak nevieme, akú sumu, nemáme cenovú ponuku. Ako možno percentuálne sa o tom pobaviť, ozaj? A percentuálne, môžeme my vyzvať spoločenstvo, pani predsedničku, nech dá vypracovať cenovú ponuku, čo by to stálo na štvorcový meter a vy sa môžete dohodnúť, že dobre, za to, že je tam autobusová zastávka, tak... Takže môže sa dohodnúť. Obchod nemá prečo prispievať, pani Braňová. Ale zásobovanie tam chodí aut dosť, čo to tam ako... Samozrejme. A viete, autobusová zastávka tam... Je problém, až tam my oficiálne dáme autobusovú zastávku, alebo bude tam zastávka značka ako taká, tak už potom viete, koľko aut tam tá parkuje, aké je tam nebezpečné vystupovanie tých ľudí z toho autobusu. No. Jedno s druhým. Tam by to treba tiež povieť. Ja nemám problém. Ale musia sa tomu dať nejaké... Môžeme to dať na majetkovú, ako nám to bude predostretá cenová ponuka na rekonstrukciu chodníka. Uh-huh.
Len bolo treba zistiť, či tam je oficiálne tá autobusová zastávka, či by sa tam neurobil nejaký vyhradený priestor pre ten autobus a tým pádom by sa tam nemohlo parkovať. Dobrý deň, ale kde? A kde parkuješ do okolo, že by som chcel opýtať? Autobusová zastávku oficiálnu, keď sme museli a išli podľa noriem odbočovací prvok a všetko tak, ako má byť. A to neverím tomu, že to tam bude dĺžko a celé tak. Ja som robila štúdiu, bola keď nejadné priestor ešte na škole a tiež tam nikto dopraváci vysiel. Tak aj nikto vám nepovolí tam. Tak tie nájazdové pruhy, mimo cestu autobus musí stáť, tam šírkou nevojde. Toľko aj stojí. Výhľad, to ani nie je ostatné veci. Dobre, povieme pani Kubalovej, nech spravia cenovú ponuku a dám to do majetkovej komisie a tam sa už rozhodnite, čo navrhnete zastupiteľstvo, dobre? Lebo aj tak spochybujem, že budú riešiť to pred zimou. Potom tie verejné rýchlosti, čo aj Majka spomenula, tak je tu otázka, že v zahraničí to funguje tak, že v podstate tie merače sú napojené aj na políciu a v podstate, či my nemôžeme požiadať tým, že sme dosť frekventovaná dedina, veď tu kedykoľvek a hlavne cez víkend, keď sa pozrieme, máme tu veľa cestných pirátov, ktorí nie sú hlavne z dediny od nás ľudia, to nie sú, to je drevá, väčšina sú cudzinci v podstate a jediné, čo z nich máme, tak sú zrazení ľudia alebo ohrození ľudia a tak ďalej. Čiže otázka je taká, či môžeme požiadať buď políciu alebo niekoho, kto by nám osadil viacero meračov rýchlosti po celej obci. S tým, že by išiel automaticky záznam na políciu a išla by pokuta. Neviem, ani odpovedám na to. Potom ďalšie s tým, s tou bezpečnosťou, popri cestách súvisiace chodníky, ale to je tiež potom na ten územný plán, tak hlavne otázka, že kedy by sme si mohli sadnúť k územnému plánu. Budúci mesiac kľudne, ale ja som včera bol aj s hotoviteľkou a u nás tiež tým nemá problém. Lebo prebieha proces na teraz momentálne na životnom prostredí. Uvidel som, že tam chodníky v podstate nie sú takmer vôbec riešené, ale detaily si prejdeme potom na tom sedení. A takisto k tomu trošku prislúchajúce, ale aj šťastí nie, parkovanie pri materskej škole a pri základnej škole. Pri materskej škole sa parkuje z obidvoch strán, čo je veľmi nebezpečné, tam vznikne koridor možno 4 metre niekedy a sú tam veľké kolizné situácie. Dosť nebezpečné s tým, že tie deti tam pobehujú. Sám chodím dosť odpovedne po obci a mal som pár už takmer nehôd tam. V podstate od spodu od jednoty je tam kopček, nevidno, auto obchádza. Dať tam zákaz zastavenia aspoň z jednej strany. Napríklad z pravej, ako sa ide smerom do Žarnovice, lebo je to strašne zúžené a ja viem, že tým rodičom to vyhovuje. Ja som chodil 5 rokov do škôlky a v podstate asi dvakrát som parkoval na tej strane, keď som to rýchlo potreboval, ale inak som parkoval z druhej strany a cez mostok, čo zase nevyhovuje občanom, alebo teda obyvateľom tých bytoviek tam, ale sú to obecné pozemky, pokiaľ som dobre pozeral, z tej druhej strany a tam sa dá to parkovisko nejaké riešiť, ale len tam, keby sa dalo nejaký zákaz zastavenia alebo státia alebo takéto veci. Musíme prejednať s dopravným inžinierom, to ani my nemôžeme tam osadiť tú cerbu a oťať vlastnú značku. A pri základnej škole tam je to ešte väčší problém, ale možno len ako myšlienka. Rovno je to nevýhoda, že je to cez cestu, preto som sa pýtal na tie merače rýchlosti a podobne. Ozaj zodpovedne osadiť na začiatku Ružovej ulice a hneď zhora nad Barancovcami niekde. Osadiť riadne merače s kamerami a tak ďalej a parkovisko ako návrh možno rovno proti škole, je to urbárov, kde patrí ten pozemok aj budova, tam riadne normálne parkovisko, lebo teraz je to dosť nebezpečné, čo sa tam deje v tej škole. Ja viem, že sa môže parkovať tu, akože predárom a tak ďalej, ale viem, kde sa parkovalo, ako tí ľudia chodí. Ja rozumiem, len zase pochybujem, že tam niekto nám výjazd na cestu dovolí v zákrute, to je jedna vec, ale za spýtanie dopravného inžiniera a vyháňať náklady, keď rodičia môžu, tak ako vravíš, zastať pred obecným úradom, tak ako vy bežne stojíte a prejdete tým chodníkom, ktorý sa kvôli tomu spravil, do školy. Ja viem, že
najjednoduchšie je prísť do školy až ku dverám, ale nevidím dôvod okrem učiteľov a zamestnancov školy, aby tam niekto iný parkoval. Lebo ak máme vybudovať parkovisko také, ako má byť, s lapačom ropných látok a všetkým tom, čo má byť, len preto, aby mohlo pár ľudí prísť do školy cez cestu, kde by musel byť prechod prechodcov spravený zase, dosť nebezpečný, tak to, že spravia rodičia o 30 krokov viac, nevidím dôvod. Ale za spýtanie dopravného inžiniera nemám problém, ale vrajím, toto sú vysporiadať pozemok. Zrejme je to lesný pozemok, čo sa mi, ak sa mi dobre zdá. A len kvôli tomu, že aby o 20-30 krokov mali menej rodičia. Ja si myslím, že tam je veľký problém, hlavne stojí, že je to prechod cez cestu. Že keď auta síce bezpečne zaparkujú mimo pozemku, ale zase prechádzajú tie deti, tam by musel byť mestský policajt alebo obecný policajt, nejaké hladné zákony. Ale je varianta, keby nebola varianta, že to je jediné, beriem. Ale keď zastanú pred obecným úradom, pred darom alebo kde a idú do školy odniesť deti, je to fakt možno, že o 50 alebo 100 metrov ďalej. No ale je to predsa bezpečnosť, žiadna taká premávka, nič také, tak absolútne. Poviem, to sú vyhodené peniaze. Máme dosť iných problémov, ktoré by sme chceli riešiť a potrebujeme riešiť. Áno, Milan. Ja som chcela hej k tomuto, že keď sme pri tom dopravnom inšpektoráte, lebo nejako som si, neviem, či pribudli nejaké značky, nejako som ich nevidela za 2 roky, čo to tu riešime. A chcem sa pýtať, že či by ste, keď budete sedieť s tým dopravným inšpektorom, prešli e-parkovanie, hlavne v letných mesiacoch popri jazere, lebo tam niekedy má problém autobus, no je tam síce zákaz zastavenia, zákaz státia, neviem čo všetkého, ale vôbec to nerespektujú niektorí vodiči a potom je problém, aby vôbec autobus alebo nejaké autá niekedy prešli hore do bombov. To máme informácie a to sme vyriešili s policajtom. Upozorňoval šoféra autobusu, pán Denžel na to upozorňoval. A tá značka, čo tam je, ona je platná, alebo dosť je v takom stave? Takto. Každá značka, ktorá je osadená, je platná. To nejde o to. Ale tam, kde parkujete, cesta ako taká, mala by mať v profile 7 metrov, 3,5 a 3,5 metra. Ako náhle tá sama cesta nemá profile 7 metrov, ako náhle tam zastane auto, len jedno už je problém. Nie, že aj z jednej, aj z druhej strany. Tam už na základe toho môžu dať polícia pokuty. Po tej jednej strane väčšinou zabudnú. To je jedno, pravý, neviem, 3,5 a 3,5 je 7 metrov. 3,5 a 3,5, pokiaľ tento profil cesty nie je dodržaný, a automaticky môžu dať policajti pokutu. Bez, či je tam osadená, alebo nie je tam osadená značka. No, značka je tam, ale aj dosť zhrdzavá dlhé roky, že či vôbec ešte má nejaký platný význam, tak myslím. No, to nejde o to, či je značka ušumela, alebo neušumela. Osadili môžeme druhú, len vravím, že podľa konzultácií s policajtami takýto je zákon. Ja určite to ju možno neignorujú, že tá značka vyzerá ako, že mala 150 rokov a už vôbec... Neignorujú, pretože domáci niektorí im to jasne vysvetlili, že tá značka tam je. Videli ste ju, videli, kde mám stáť. Dobre, tak ma napadlo, lebo je naozaj taká... Dobre, pani Tošalová. Ja len to ešte čistenie tých odrážok tam pri pani Solčíkovej a pri pánovi Jazorovi, aby som na to nezapomínal. Tam pán Jazor to len bolo. Áno. Ale tam boli čistiť, ale po tejto, po tých no, záve, teda, teraz momentálne nie. Ako keď bude takýto nejaké dráhy. Hej. Ďalej do diskusie. Ja som sa ešte chcel spýtať o prestrašenie Dom smútku v Banského Druša. Ako to skončilo? Malo to ísť na tie pripomienky a stále... Pripomienky ako také boli, nakoniec sme sa dohodli, nakoniec sme sa pred zhruba dvomi mesiacmi dohodli, aj je tam na pamiatkovom je nová vedúca Banskej Štiavnice, pani inžinierka Gendečová, ale s vedúcou pani inžinierkou Klasovou, pretože ona mala námietku a aj chcela to napísať, aj neviem, či to už aj napísala,
pretože súhlasila už aj s prestrešením, s tým sedlovým riešením a s týmito vecami. A vlastne najväčší problém bol to, že ona chcela, aby sme tie betóny, ktoré sú tam, ktoré vytvárajú tú rovinu, odstránili. To, čo som vám dal. To, čo som jej, to som jej povedal, že to bude drahšie a to odstránenie tých zbíjačkami a všetkými, že to bude drahšie a to mali celý ten prístrešok, tak sme sa dohodli s takým spôsobom, že nemá námietky s tým, že to tam zostane, ale musíme spraviť tam z fošní ako nejaké pódium, aby to bolo prekryté, tá betónová plocha drevom. Uh-huh. Takže súhlasila za týchto podmienok, že takto to spravíme a tým pádom už môžeme ísť relatívne do toho. Uh-huh. Takto súhlasila. Viete, ale bude to predsa lacnejšie, ako keď celé budeme odstraňovať, to je jedna vec, ale my by sme museli takisto tú rovinu nejako tam dosiahnuť a to navrhovali nejaké zatrávňovacie tie... A to skôr ako myslíte, skôr drevoplastom to opláštiť, ale nie nejakou OSVD-ovskou alebo nejakým drevom? Nie opláštiť, podlahu. No, ale nejakú drevoplastovú asi, nie? Buď drevoplastovú alebo klasické fošne, ona povedala klasické fošne. Životnosť potom nie. Dobre, a teda zapracovala to projektant, alebo ako to je štát? Zapracuje to projektant, ale to som len asi pred mesiacom s tým sa konečným dovolil. Uh-huh. A tie pripomienky tej mojej zástavke, čo som tedy vám dávala, to máme alebo nemáme? To ste tiež posielali vlastne? To som je posielal, ale teraz je problém sa s nimi stretnúť, bo väčšinou majú home office a tieto problémy. Uh-huh. A poviem pravdu, že som pozabudol. Uh-huh. Takže môžem vás poprosiť, hej, že... Dobre, ďalej do diskusie. Pani Kráňová. No, ja by som sa chcela spýtať, to som viackrát už spomínala tu, no, ten prechod prechodcov pri bytovkách, 808, ako jednota, ako je, že ako mi to štáty. Zamietavé stanovisko, lebo sme tam dopravným inžinierom a prechod prechodcov by mal byť tam, kde je vlastne vyvýšené, kde sú chodníky, že nie sú tam chodníky, že museli by byť spravené chodníky, automaticky potom by tam musela byť, ako je na tejto strane zástavka, aj na druhej strane, že keď ten prechod slúži na prechod, treba zo zástavky na zástavku, lebo tam nie je prístup, čo je od 808, tam nie je ani chodník, ani prístup, je ten prístup taký, aký je, takže momentálne nesplňa to podmienky, aby sa tam mohol byť, spraviť ten prechod prechodcom. Takže dal nám zamietavé stanovisko. Tak zamietavé, tak potom požiadajte, prosím vás, už neviem koľko rokov je pri Gašparov, čo bola, kedy bola mesná, tam sa kreslí prechod prechodcov, ale pre nikoho, aby to už konečne tam sa zrušilo, lebo pri bytovkách je to zamietavé, ale kde to není treba, tak tam to funguje. Tie stojúce obnovujú a no, nové už... Ale je to, viete, tí občania si bytoviek ozaj budú mať výhrady, že sa to neschválilo, no tak aby vedeli. Potom by som prosila, aj zrkadlo som spomínala, ako sa ide na cintorín, tá ostrá zákruta, ako je Jaro Kamoličo má ten dom, tak proste... Lloyd House. No, áno, ja to zas, možno da, ktorý nevidel, že sa to Led House zas odrušaní voláme, Led House, Zalovoz a tak ďalej, tak proste v tej zakrute, keď sa ide od cintorína, tam je strašne zlý prehľad, dosť čo je tá zakruta akože zlá, čak viete, ako vyzerá tá a hneď je potok, to už nebudem hovoriť, hoci by tam bolo tiež zábradlie možno treba, alebo nejaké rozšírenie, ale aspoň to zrkadlo tam osadiť, lebo zhora vôbec nevidíme, že či tam prichádza niekto, akou rýchlosťou a tak ďalej, no. Takže to, potom však prístrešok sa tu už hovoril, voda v hornej časti vodruši tiež tu bola spomínaná, voda na cintoríne, v lani bolo niečo rozbehnuté, máme to tak zistené, že v akom je to štádiu. Je to stále rozbehnuté. Len som sa chcel s vami stretnúť, pretože ja som aj našiel zhotoviteľa, len
je tá voda, stretneme sa, lebo aj s tým zhotoviteľom, lebo sa chcem spýtať, je tá voda hlbšia ako 4,5 metra, alebo nie? To s tým pána inžiniera z Novej Bani, dáme si ako stretnutie, by som poprosila. Dobre. Potom ešte parkovanie na pri Banskom dome. Tam z Banského domu, áno, majú parkovisko, ale dakedy je plné to parkovisko, dakedy menený, ale na námestí sú autá, proste zaparkované. Som svedkom toho, že treba príde autobus a nemáme sa kde zaradiť na námestie, lebo je to všetko autami tam. Takže buď osadenie nejakej značky, alebo proste to už je dlhšie tam tento problém, neviem, či sa riešil. Áno, môžem. No. Vtedy, keď sme boli pozerať aj ten prechod prechodcov pri 808, tak vtedy sme boli vlastne na námestí s dopravným inžinierom a je tam navrhnuté, máme aj projekt tomu, dopravné, vodorovné dopravné značenie, kde vlastne bude vyznačené, kde autobusy môžu stať na Štiavnicu dole, aby sa vlastne zamedzilo parkovaniu iných vozidiel. Len toto, ako bolo spracované, ten návrh, ako sme mi dali, tak ten dopravný inžinier nám neschválil, navrhol, že ako to treba prepracovať. Tomu zhotoviteľ, kto nám robil ten projekt, sme to predložili a teraz čakáme, kedy nám po tej úprave to dá a vlastne potom by sa malo dôjsť tomu vodorovnému dopravnému značeniu. Viete, no ide zima, no bude ľad tam, bude sneh, to bude ešte komplikovanejšie. No a keď ste hovorili aj o tej zastávke, alebo proste tie autobusy sme spomínali, tak riešili sme už dlhšiu dobu, že Štiavnický autobus nemá zostať stáť, keď ide do Štiavnici na tej hlavnej ceste. Brzdí premávku, čo vychádzame z autobusu skoro do potoka pomaly. Je to nebezpečné. Je to veľmi nebezpečné a to, že ale da, ktoré autobusy zachádzajú od Žarnovici, keď prídu, zájde na námestie a pokračuje ďalej. Ale da, ktorí šoféri to nerešpektujú. To už musíme nasadky. No. Takže nasadku by som prosila, teda, aby to cez obecný úrad bolo, lebo trošku im to tak pripomenúť, oni majú tam už ten papier, aj sme debatovali o tom, len im pripomenúť, aby tých šoférov navigovali tak, aby zastali na mimo vozovky. No a ešte tu mám jeden bod a budem končiť. Tu mám ešte, že o tie dva veľké kontajnery, čo som prosila, pán starosta. Áno, ja som sa bavil, ale s nimi, to, neviem. Na cintor, pri cintoríne. Ja rozumiem, ale v cintorínu ja nedostanem zberačov, no, technickej služby. Viete, kukavosť nám tam nevyjde, k tomu kontajneru. Tam nám nevyjde cintorínu vodúskému. Tam jednoducho sa ani nebudeme kde otočiť. Na jar to môžeme poriešiť, ale musíme vymyslieť také miesta, ktoré sú promáľne by bolo, keby boli vo vlastníctve obce. Lebo toto, kde je teraz napríklad pri tej, ja viem, že je to tam špatí. No, aj pri kostole hore. Pri kostole hore. Ja viem, že to tam špatí, ale je to náš pozemok. No, ale lebo ja som pozeral to, čo ste navrhovali a takisto som sa rozprával s pánom Lendom, on je skôr iné pozemky. Prejdeme tam a dáme to na jar, pretože viete, vy navrhnete, dajme tam dva tisíc stovky, teraz je tam normálny veľkokapacitný a dopadneme tak, ako sme dopadli v Hámoru. Viete, a ja si viem predstaviť, lebo viete, vy mi poviete, zrušte ich a 300 chatárov mi povie, že preboha nerobte to, lebo my nebudeme mať... Lenže chatári si donesú, nechcem vám skákať do reči, ale chatári si donesú odpad, čo vlastne dávajú nám do tých kontajnerov. To som videla na vlastné oči, že proste, a my to platíme. Veď oni nech si to vyhodia Bratislavy. Ja, aj Bratislavaci, alebo Katári ako taký platia za odpad, každý kalupár. Ale prečo nám to sem nosia? Máme tam taký kontajner, no tak jasné, donesú, dajú tam, ale keď tam budú menšie nádoby, tak si myslím, že by sme predišli aj takýmto. Ja len si myslím, dohodnime sa. Skúsiť môžeme. Vy, pani Považanová a pán Olenda, že sa stretneme a prejdeme si tie miesta, kde sú teraz momentálne kontajne veľkokapacitné, porozmýšľajte a navrhneme miesta, kde budú tisíc stovky. Ale vravím ešte to, aby sa tam tie kukavozy dostali, lebo on má úplne inú
manévrovanosť ako ten náš veľkokapacitívny bol. Viem, ale súhlasím s týmto názorom, že my sa musíme stretnúť s vami a vybrať miesto, dohodnúť. Dobre. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Ďalej do diskusie. Pri tomto opäť ma napadlo ešte, kedy bude vlastne zrealizovaný ten presun tých zvonov od odchodu k tým perín. Ja som myslel, že aj volám, som sa tam o pozrenie nedali, tom pri najbližšom zbere. Dobre, a kedy budú vyložené tie veľkokapacitné kontajnery, keďže sme sa bavili, že dvakrát do roka a minulý rok v takomto čase nejakom boli vyložené pred Česvety? Dám kalendáre, to možno, že v polovici novembra budú vyložené. To nie je o tom, že či je všetk svetý, ale čo sa týka, čo sa týka čistenia hrobov, tam môžu byť. Viem, že to bolo v takom čase, že ľudia hroby čistili aj pomedzi to niečo iné povyhadovali. Môžu byť, potom to nie je. Len aby o tom potom vedeli. Dobre. Môžem to ešte už pomôcť? No, nech sa páči. No, zrovna som to mala aj tu prichystané, len som na to pozabudla. Proste to isté som aj ja chcela hovoriť, že sme sa už raz dohodli na našich sedeniach, že teda budeme tie kontajnery takýmto spôsobom na jar pristavovať a na jeseň. V tomto žarnovickom týždenníku teraz proste vyšlo, tiež majú takéto jesenné upratovanie, zas to robia pravidelne, však pán inžinier to vie. Na jar, na jeseň, pekne je vypísané pri v tých žarnovických častiach alebo v meste, kedy sa bude zberať, čo sa bude zberať, na noc to budú odvážať, aby to cigáni teda nevyberali a nenarobili neporiadky, ako to bývalo. Ja som si myslela, že na takýto systém, a to už sledujem dlhšie, že to v Žarnovici beží a myslím si, že aj v iných mestách, aj v obciach, že aj u nás by to ozaj bolo dobre, keby sme mali taký systém. Ale mali sme, ale ja neviem, že by sme boli mali určené, že teraz bude v tej... Pani Fráňo, my sme mali do tohto roku vyložené nepretržite veľkoobjemové kontajnery. To nahrádzalo tú povinnosť toho jarného a jesenného upratovania zákonu. To nahrádzalo? Áno, to, že my ich máme celoročne vyložené, tie kontajnery. Áno, to znamená, ten zvoz, to, čo oni robia, ten nočný a tak ďalej, to je akože ja poznám aj zákulisie, aké je to komplikované, tak jednoducho je to kvôli tomu, aby sa teda neroznášal ten bordel, to je jedna vec, ale druhá vec je to, jedná sa o zóny, ktoré sú, oni to nemajú kde v podstate odviesť, alebo nejako zóny, ako by som to povedal, no, kde sú hromadná bytová výstavba, hej, bytovky. No, takže to je jedna z vecí a za ďalšie, že som chcel povedať, že koľko to finančných prostriedkov stojí Žarnovicu, to tam není napísané. No, tak to my sme pristúpili tento rok na úplne iné riešenie, že ideme, mali by sme na to jarno jesenné upratovanie, ale stále, že po väčšinu roka sú tie kontajnery vyložené. A na obci sú minimálne 4 miesta, kde tie veľkoobjemové kontajnery nepretržite stále máme vyložené. Ja si zatiaľ nemyslím, že toto je dôvod robiť. To by nás zase stálo ďalšie peniaze. Nie, to ja som to pochopila, keď sme to tu prejednávali, som to pochopila tak, že aby sme veľa neplatili za odpad, za tie veľké kontajnery, čo nám tu, čo ja viem, vozili zo Štiavnice alebo z neviem kade, tak som to pochopila tak, že to zlikvidujeme, aby sme predišli tým nákladom, čo máme v obci za ten odpad, a že buď spravíme teda jarné pristavenie a jesenné, tak no, ako to robia v Žarnovici, ja to tak pochádzam. To musíme dodať narobiť tak či tak, ale my máme stále non-stopie, ale tam, kde nie sú veľkokapacitné kontajnery, tam by sme to mali robiť dvakrát do roka. No, tak a nemôže sa nám hromadiť potom, tak ako chodite sa prejsť po Odruši, že čo je kde povyhadzované pri potoku, do potoka, potom všelijaké skladky. Ja vám to môžem poukazovať, čo ja som pozisťovala, lebo tí ľudia... No, ale vy si myslíte, že tí ľudia budú čakať na... Keď budú vedieť, že budú mať kontajner veľký na Mikuláš, to oni poviem príklad, a že ho budú mať tam týždeň a buď sa to vyhlási rozhlasom, alebo sa im to písomne dá, okolo domu si spravte poriadok, máte možnosť to teraz a teraz dať tam. Pani Fráňová, ja mám svoju vlastnú praktickú skúsenosť, no, pracovnú, tak nie. Nie. Tí ľudia sú schopní ešte aj týždeň po
po termíne to tam doviesť, nehať to tam, aj celú vlečku a mesto odpracne si to, alebo teda obec odpracne si to. To máte možno v meste, skúsme to na dedine, lebo veď mi tam chodia turisti, chodia všelijakí ľudia, čo pozerajú, ako vyzerá obci. Hej, ja, to je naša vizita. Ono to nie je také jednoduché, ako my vidíme. Proste zorganizovať túto akciu, to je niekoľko týždňov a mesačná príprava. Práve za to už by bolo na čase, aby sme to začali. Lebo dobre, my sme obec, ktorá by mala byť trošku tak, aspoň tady, kde chodia turisti, nech to máme upratané. Nie? Ja si myslím. A vy, vaše názory. Pani správne vám chcete povedať, že je neporiadok? No, môžeme sa prejsť dakedy, ja vám môžeme ukážem. Môžeme, kľudne. Ja vám ukážem miesta. Dobre. No. Ďalej do diskusie. Dva vody, čo viac neboli splnené z diskusie zo 6. mesiaca, tie lavičky na tom detskom ihrisku pod vašimi oknami. A tam tá prepadujúca voda. Práve, že chceme tam zistiť, prečo sa prepadá. No, zahadzuje sa to postupne, buď kameňmi, alebo práve. Riešenie, aby nám niekde voda nevy... Tady išla dažďová kanalizácia. Tam je pod tým, nie, voláme kanalizácia, tak si myslím, že bude poškodená, ale aby sa tam niečo nestalo, lebo je to pri tom detskom ihrisku a furt tie deti tam behajú a idú po celé aj takto tak. Prepadá sa to sústavne, aj to zasýpajú ľudia. Aj stále, zasýpa sa to priebežne. A stále to klesá. Tak len aby sa na to nejakým spôsobom nezabudol, lebo 4 mesiace to nebol čas. Ďalej to zamčie. Ja len jednu otázku, že či by sme mohol byť naviadnutý pasport komunikácií. Prosím? Pasport komunikácií má obec ako jedna z mála zriadení. A že či je možnosť naviadnutí a preštudovanie sa toto pasportu. Napríklad to, že aj dneska padlo etapizácia tých oprav. Neviem, no, tiež aj zaujímavá forma, v akej to je, a tak ďalej, nevideli sme. Ešte staré formy, nie je to zdigitalizované, ale je to také, ako sme to niekedy v 80. rokoch prevzali od okresného úradu. Tak také to stále je. Ale vlastne vieme, o ktoré úseky sa jedná, aká dĺžka, kde je to, čo je to. Tak vlastne tam prišiel vtedy tým je asi aj delimitačný protokol. Neviem, čo je. Mosty sú. Ale mosty sú tam vyšpecifikované, ktoré sú naše. Všetko. Jasné. Jasné. U pána prednostu sa tu nachádza. Dobre. Keďže nemá nikto nič, ďakujem pekne za stretnutie, teda plodnú diskusiu. Stretneme sa zrejme nejak o mesiac a pol. Dobre, ďakujem. Tento program na vašu obrazovku prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, reštaurácia Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedla na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.